Experimentujete v kuchyni? Ak áno, tak ako? Alebo máte nejaké chute, ktoré by možno nikto iný nezjedol, ale vám chutia? Alebo niekto z vašich blízkych? No, už teraz akože na to veľmi čas nemám, na experimentovanie, nakoľko mám svoje nejaké obmedzenia, ale stravujem sa nezdravo, čo asi veľa zamestnaných ľudí sa stravuje nezdravo, ale experimentovala som akože niekedy, samozrejme. Áno, a s čím tak napríklad? S koláčmi veľa, strašne veľa som piekla, piekla som aj pre susedov, aj pre seba, pre rodinu, potom sa to nezjedlo, aj 8 druhov na Veľkú noc a tak, čo bolo úplne zbytočne. Teraz si ich kúpim a hotovo. Zaujalo ma to obmedzenie tej stravy, predsa len potom ten človek sa musí aj inak stravovať. Čo to všetko zo sebou obnáša, že ste takto obmedzená stravovanie? Obmedzená som preto, že mám nejaké problémy so žalúdkom. No a potrebujem akože denne tú teplú stravu, takže tú polievku si musím samozrejme dať. No a keď sme takto akože momentálne teraz, že reštaurácie nám nefungujú, dáme si to doniesť do auta alebo tak sa nájsť, takže už aj tým je to, no, že nebývam tu, musím sa stravovať reštauračne, ktorí sme boli naučení sadnúť si kľudne nájsť sa, teraz nám to nie je umožnené, pretože reštaurácie nefungujú, takže aj tým je to. Je to zmena určite, no. Samozrejme, je to veľká zmena. Ale žiadne také špecialitky, chute, že by ste miešali, ja neviem, kyslé so sladkým a také, nič u vás není ani u vašich blízkych? Nie, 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 tehotná nie som, na to už mám roky. Či si varíte také netypické jedla, povedzme, že chutí vám niečo? Ja varím maximálne čaj. Dobre. Na to som dobrý, ale ináč nič. Ale či vám chutí niečo také, čo by povedzme niekto iný možno ani nezjedol? Že máte také zvláštne chute, že ja neviem, niečo skombinujete a... Nie, čo príde na stôl, to zjem a hotovo. Chcem sa spýtať, experimentujete v kuchyni, alebo máte taký recept, ktorý si vy nejak ozvlášňujete inak, podľa svojho, podľa toho, čo chutí vám? Veľmi ani nie. Lebo pre prípad, ja neviem, niekto má zvláštne chute, že si kombinuje kyslé so sladkým, niekto si napríklad miesto mesa dá tofu alebo niečo iné. No, ja napríklad, keď jem čokoládu, tak to zajem čipsami. Aha, tak to je napríklad ozaj zvláštna kombinácia, vidíte. A prečo vám to tak chutí, alebo? Neviem, proste žiada sa mi dať za sladkým slané. A čo vám na to hovoria vaši priatelia a známi? Či aj im to tak chutí? Nie. Dívajú sa na mňa, že... Dobre. Takže vždy na stole balík čipsov. Áno. Tu čokoláda tiež. Áno, áno. Tak. Jasné. Experimentujete nejako v kuchyni? Čo experimentujete? Skúšate nejaké nové chute, alebo máte vy nejakú zvláštnu kombináciu jedál, ktorú možno nikto nelúbi, ale vám chutí? Fú. Viete čo, ja rád experimentujem, nikdy, alebo držím sa receptov, ale veľakrát do toho niečo pridám, čo možno by druhý človek do toho nedal. Skúste mi niečo také povedať, čo napríklad? Ježiši Kriste, robil som si kuracie prsia také na šťave, no a pridal som do toho niečo, čo má ísť na špagety. Uh-huh. A bolo to dobré. Uh-huh. No, proste, ale ja nie som nejaký veľký kuchár, ale proste čo nájdem v ladničke a niekedy, čo by sa mi mohlo do toho hodiť, tak tam dám. No a skúšam. Keď to nebude, aj tak to vždycky zjem, ale väčšinou to chutí. A chutí to aj druhým ľuďom? Priateľke tiež chutí. No, tak to aj potom... Druhí ľudia ku mne nechodia. Ne. Lebo sú niekedy také extrémy, že niekto si dá kyslú uhorku a v zápäti si dá možno chleba s lekvárom. Také chuťky niekedy ste nemali? Také nezvyčajné, netypické úplne. To ja nie, takýto extrémista nie som. Za kyslú uhorku s lekvárom nie. To bol príklad samozrejme. Nie. Zase čo troška aspoň... Ja nebudem jesť cibulu s broskyňou. To nie. Také, čo aspoň chuťovo do seba maličko pasuje. Dobre. Máš nejaké také zvláštne chute, čo možno si povieš, že iní ľudia toto by to v živote nezjedli a tebe to chutí? Fú, ani nie. Lebo už sme tu mali, že čipsy s čokoládou, že niekto papa spolu. A ty nemáš také nejaké zvláštne veci? Ani nie, ja také normálne jedávam. Alebo nikdy si nemal na maminu nejakú požiadavku, že mama, urob to inak, ako varíš, daj tam niečo iné? Vôbec nie. A pomáhaš pri varení, alebo radšej ochutnávaš? Radšej ochutnávam. A čo také máš najradšej? Asi granadír. Také
je také celkom typické jedlo a keby si prišiel niekde do reštaurácie, dal by si si nejakú špecialitu inú? Ja jedávam väčšinou hranolky a tak, také zemiaky a tak. A čo fast foody? Niekedy, iba niekedy, nie často. A zelenina, ovocie? To jedávam. To musí byť, že? Jasné. A mamina, čo také najčastejšie varí? Ona niekedy nerobí podľa seba, že máte taký domáci recept, že také čo vie dobre variť? No, máme nejaký, ale neviem už aký, lebo už furt teraz jedávame iba také normálne veci. Tak. A to sú aké také normálne? Neviem, nejaké špagety a tak. A takže mamina varí každý deň niečo iné, že? Áno. Keď nám ostane niečo, tak zjeme aj druhý deň, to isté.